Volám sa Anita Komová, mám 15 rokov a futbalu sa venujem už 8 rok. Finančný príspevok nadácie by som využila na tréningové pomôcky, ktoré by mi veľmi pomohli v domácej príprave a na ďalší rozvoj samej seba, pretože môjim snom je dostať sa s futbalom do zahraničia. Vaša podpora by mi veľmi pomohla.